Život nie je fér. Kým niektorí sa narodia do hojnosti, iní strávia život v temnote. Je čas. Žobrajúc o zvyšky. Na návrat kráľa. Všetko, čo vidíš, existuje spolu v jemnej rovnováhe. Ako kráľ musíš tej rovnováhe rozumieť. Známy príbeh, kým ostatní hľadajú, čo by si vzali. Vo veľkolepej kinopremiére Walta Disneyho Skutočný kráľ sa učí dávať. Uteč, Simba. A nikdy sa nevracaj. Musíš si nájsť miesto v kruhu života. Levý kráľ v piatok o 20:35 na Jojke.